Čo si myslíš o ubytovaní Silvia? Je také rustikálne. Čím je toto miesto zaujímavé, Silvia? Či trochu potom Indiana Jones takého kanála, ktorý tu nie je. Tuto smerovali všetky moje akože rozhodnutie za posledný rok. Tak, ako by sme sa hodnotili? Veľmi dobré. Všetko sme zjedli. Mám také cukrové fúzy. Protestovači na slnku. Najviac. To vieš nám povedať niečo zaujímavé o tomto strope? Nachádza sa aj na Boneckom zámku, konkrétne jeho kópia. Silvia, počkaj. Povedz nám niečo zaujímavé o architektúre tejto expozícii stálej. Táto stála expozícia by mala byť nenapadlo slovné spojenie z pera. Tento interiér navrhol architekt Karol Skarpa. Keď sme pri tom Skarpovi. Áno. Ďalší fakt. Toto je hlavný vchod do Benátskej univerzity, dúfam. Nejaký fakt som mala povedať. Že to navrhol tiež Karlo.
živého Linda. Taglio di Portobuso. No, adesso questa qui è un pannissimo, la moniera è uscita adesso, Znamená. Quando lo uso non credo che sia certo. Človek si viac spočí, než si nabere. Silvia, tešíš sa na Biennale? Teším sa na Biennale, ale teším sa hlavne na kávu. Linda, od ktorého pavilónu máš najväčšie očakávania? Fúha, neviem, ktorý sa mi páčil minulý rok. Ja mám rada japonský, ale to sú záhrady. A teraz sa vlastne pri Arsenale si najviac teším na tú hlavnú výstavu, keby tú kuratorovanú. Že tam viem ešte tak uchopiť a potom už som taká unavená, že človek čaká na tú kávu. Nakoniec. A máš vizuálne nejakého favorita medzi pavilónmi v zmysle tej architektúry? Myslíš si tie Giardini? Áno. No, tak mi sa páčil vždycky ten severský, švédsky pavilón a ten japonský asi najviac. Pri tých ostatných tak vidno to, že v akej dobe a za akých kontextov sa to postavilo. Čo si kúpila, Silvia? Kúpila tašku pre moju mamu. Veľmi pekná. Ja som si kúpila toto tričko. No, môžeš ochutnať. Reakciu. Áno, honest reaction. Počkaj, ja si dám. Mám prvá otázka mojej mamy, že či to nie je slané. Canal Water Espresso. Je to horúce. Slán to nie je to horúce. Akože very hot. Otestovali sme. Silvia, čo sa stalo s mojou pizzou? To čajka už tak zobrala, už tak zletila takto, tak chmatla, sa bola tak vo vode, on tak stiahol tej vody a tam tak zjedla ten salám. Bolo to veľmi stresujúce, akože fakt. Dramatické. Nejaký džemík. Ako to chutí? Takže dneska nám vyšla aj káva. Našťastie, včera mali výpadok. Drawing lines in the sand that I can hardly
say. Reading faces under the sun, in the hope I can get upon, while the demons are here behind me, and I'm putting my armor down. Have I failed your love? I'm doing it all wrong. Being the lonesome one, it's a lonesome gone. Storm between. Áno. Silvia, ktorý je tvoj favorite pavilón? Akože moja úprimná odpoveď je americký, a to len kvôli tomu, že tu je veľmi silne nastavená klíma, čo momentálne myslím, keď zvýšila také ochladenie. A čo sa týka architektúry? Akože ja budem takýto lokál patriot, lebo akože síce architekt Československého pavilón bol český architekt, ale akože podľa mňa je to jeden z takých tých prvých pavilónov, myslím, čo tu vznikol, že na to môžeme byť asi hrdí. Takže môj najobľúbenejší pavilón je škandinávsky, preto tam ideme ako prvé. Silvia, na zdravie. Na zdravie. Víte, ako sa povie po taliansky na zdravie? Neviem. Vino veritas. Možno si také nehovoria. Čin čin. Čin čin. Ahoj. Takže pasta a lasagne. A aperol. Silvia, chutilo ti? Veľmi chutila, si naozaj pochutila. Dáme si ešte dezert. Pozorovateľe týchto videa sú určite veľmi nápiti, že aký dezert pôjde. Necháme sa prekvapiť. Začal typovať v komentároch. Takže máme tu ešte tiramisu a na účet podniku limoncello. Silvia. Na zdravíčko. Beach Day. Beach Day v Benátkach na Lide. Zobrala za sebou aj knižku Charlotte Brontë Výlet.
Veľmi pekná obálka. Ideme na kávu. Cítiš sa ako White Lotus? Možno. White Lotus charakter v našom beach clube. Vyzerá to tu pekne. Za tých 20 €. To bude byť... Na celý deň. Odfotím máme. Som bola si objednať na pláž aperovček. A dokonca sme do tomu dostali aj čipsy. What a deal, what a deal. Už predposledný deň nášho výletu. Ako poslednú zastávku sme si zvolili Palazzo Ducale, takto tesne pred zatmením.